zahlaholu zvonou na farském kostele svatého Cyrila a Metoda v Těrchovi sa vám hlásíme, vážení televizní diváci, poprvýkrát v historii priamým prenosom z tejto obce. Vítame vás pri televíznych obrazovkách a pozývame vás k účasti na slávnostnej svätej omši, ktorá je vyvrcholením prvého ročníka Cyrilometodských dní v Tierchovej. Malebnú kulisu tohoto sviatočného dňa v tomto rázovitom kúte nášho prekrásneho Slovenska dotvára aj typická tierchovská muzika, ktorá pochopiteľne ani pri tejto príležitosti chýbať nemôže. V tomto okamžiku už sledujeme príchod ministrantov, mladých bohoslovcov, kňazov z celého Slovenska i milých hostí kňazov zo susedného Polska. Príchod sídelného nitrianského biskupa, jeho excelencie Jána Chryzostoma Korca za asistenciou. Úvodný pohľad nášho prenosu bol zameraný na Cyrilometodský kríž, postavený na vršku Oravcové pri tejto príležitosti. A na tomto mieste o 4 dní neskôr, teda 5. júla, na sviatok svätého Cyrila Metoda, v lone prírody o 11. hodine, bude svätá omša. Otec biskup Ján Chryzostom Korec kropelničkou svetí prítomných veriacich a symbolický aj tento dvojramenný cyrilometodský kríž. Vo vnútri kostola zaznievajú tóny fanfarového súboru konzervatória v Žiline, ktorého umeleckým vedúcim je Ľudek Konečný. Tóny fanfár sú vlastne predzvesťou začiatku svätej omše. Okrem fanfárového súboru je vo vnútri kostola pripravený aj štátny komorný orchester v Žiline a žilinský miešaný zbor, ktorý vedie Štefan Sedlický, aby za účasti solistov predniesli nádhernú hudbu Wolfganga Amadea Mozarta, korunovačnú omšu C-dur. Orchester i miešaný zbor diriguje Jaroslav Vodňanský. Solistami sú Elena Holičková, soprán, Hana Štolfová, alt, Ľudovít Ludha, tenor a Ladislav Nezhyba, bas. Vaša excelencia, najdôstojnejší pán biskup, vážení veriaci, milí hostia. Ťažko sa hľadajú slova, ktoré by prispeli k veľkosti dnešného dňa v našom kraji. Po dlhých rokoch čakania stáva sa naša Tierchova popri symbole chudoby a boja proti nej i symbolom viery
a vzdělanosti nášho národa. Aké symbolické, že právě při této příležitosti můžem na půdě nášho okresu privítať nejvyššího představitele nitrianské diecézy, nejdostojnějšího pána biskupa. Byla to právě Nitra, která se stala symbolem víry a vzdělanosti v dávných dobách. Jsme malý národ a proto jsou pro nás významné všechny činy, které nás utvrzují v tom, že jsme priniesli veľa do světa viery a vzdělanosti. Dnes, keď si připomínáme múdrosť i vzdělanosť svätého Cyrila a Metoda, jsme radi, že zanechali za sebou následovníkov a žiakov a ich prostredníctvom bohatstvo svojej misie. Dlhé roky nám boli predkladané symboly a tradície, ktoré ľud nikdy neprijal. Uchoval si však i napriek dlhým rokom zaznávania a nepravdy vnútorný vzťah k opravdovým klenotom národných a kultúrnych tradícií, medzi ktoré patrí i tradícia našich vierozvescov svätého Cyrila a Metoda. Ako veľmi dnes potrebujeme silnú vieru, vieru v sily i dobro človeka, človeka vzdelaného, duchovne čistého, uvedomujúceho si svoje ľudské poslanie. Cyrilometodejské poslanie viery a vzdelanosti môžeme dnes naplňať v nových podmienkach, kedy kráčame do modernej Európy, v ktorej kresťanstvo a jeho morálka, ale i vzdelanosť a kultúra boli vždy trvalým znakom a hodnotou. Len ak si pri obnove pamiatky na cyrilometodejskú misiu uvedomíme, že úctu najlepšie prejavíme tým, že do svojho vnútra ešte pevnejšie zasadíme poslanie misie viery a vzdelanosti, potom objavíme nové sily na formovanie seba i našej spoločnosti. Dovolte, aby som pri tejto príležitosti ponúkol štátnym orgánom Slovenskej republiky organizovanie každoročnej národnej púte viery a vzdelanosti do našej Terchovej, ktorá by sa popri púti štátnosti na bradlo Milana Rastislava Štefánika stala miestom zbratania všetkých, ktorým je náš malý slovenský národ všetkým, ktorým je naša krásna vlasť opäť domovom. Najdôstojnejší pán biskup, sme nesmierne šťastní, že obnovu pamiatky cyrilometodejskej misie ste poctili svojou návštevou a obohatíte slúžením svätej omše. Celý život ste odolávali. Celý život ste bojovali za vieru a svojbytnosť slovenského národa. Nezlomili vás ani dni neuznania, nikedy ste tvrdo pracovali medzi našimi prostými ľuďmi. Získali ste si u Slovákov a u nás, najdôstojnejší pán biskup, veľký morálny kredit a patríte dnes medzi osobnosti, ktoré určovali a veríme, že ešte dlho budú určovať puls života svojho ľudu, osobnosti, ktoré plnia i dnes poslanie misie viery a vzdelanosti nášho národa. Dovolte, aby som svoje krátke privítanie ukončil slovami vášho veľkého ctiteľa, spisovateľa Dominika Tatarku. Počúvam vaše myšlienky a váš hlas a mám pocit za seba a za svoj národ, že váš hlas a istoty, ktoré hlásate, sú satisfakciou života v pravde, ktorú sme tak dlho očakávali. Na pôde okresu Žilina privítal otca biskupa Jána Chryzostoma Kolca, predseda okresného národného výboru v Žiline, pán inžinier Jaroslav Belaj. Svätá omša začína, jedným z koncelebrantov svätej omše bude aj miestny farár, pán dekan Jozef Šabo. Amen.
V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokoj s vami. Najdôstojnejší otec biskup, vítam vás v našej farnosti Terchová a ďakujem vám, že ste prišli k nám z príležitosti prvého ročníka cyrilometodejských dní, aby ste v tomto najväčšom cyrilometodejskom kostole na Slovensku koncelebrovali najsvätejšiu obetu svätú omšu. Zároveň vítam všetkých tu prítomných vzácnych hostí, ktorí ste sa zúčastnili na tejto slávnosti, ako i všetkých priateľov, ktorí sledujete tento televízny prenos pri svojich obrazovkách. Nech svätý Cyril a Metód, naši vierozvestcovia a patróni nášho kostola, nám všetkým pomáhajú zachovať a zveladivať dedičstvo otcov. Drahí bratia a sestry, pri tejto krásnej duchovnej slávnosti, pri slávení najsvätejšieho tajomstva obety Kristovej, vzbuďme si úkon lásky k Pánu Bohu, ktorý nech v tejto chvíli má podobu lútosti. Vyznávam všemohúcemu Bohu, milám bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja preveľká vina. Preto prosím, blahoslavenú Máriu, že Pánu, všetkých anielov a svätých, vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen.
Gloria in excelsis Deo. Všemohúci a večný Bože, Ty si našim predkom poslal svätého Cyrila a Metoda, aby ich priviedli k pravej viere.
Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme si verne zachovali dedičstvo otcov, statočne vyznávali svoju vieru a podľa nej aj žili. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh a s tebou žije a kraľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Ekleziastikus. Chváliť nám treba slávnych mužov, našich otcov, ako nasledovali po sebe. Pre svoju rozvahu stali sa vodcami ľudu a pre svoju zbehlosť v písmach viedli národy. V ich výrokoch sú slová múdrosti. Zostavovali piesne a nápevy, písali a prednášali básne. Boli bohatí a obdarení silou. Usilovali sa o krásny život a pokojne žili vo svojich rodinách. Všetci dosiahli slávu u svojich súčasníkov, už za ich života ich chválili. Zostávajú vo svojom potomstve, posvetné dedičstvo sú ich vnukovia, lebo ich potomstvo zostalo verné zmluve a vďaka im aj ich synovia. Ich potomstvo zostane na veky a ich sláva nezanikne nikdy. Ich telá odpočívajú v pokoji a ich meno žije z pokolenia na pokolenie. O ich múdrosti rozprávajú národy a zhromaždený ľud ich ospevuje. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, veľmi vás prosím, ja, väzeň pre Pána, žite dôstojne podľa povolania, ktoré sa vám dostalo. Buďte opravdivo pokorní, dobrotiví a trpezliví. Znášajte sa navzájom v láske a usilujte sa zachovať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Len jedno je telo, len jeden duch,
ako je len jedna nádej, ku ktorej ste povolaní. Len jeden je Pán, jedna viera, jeden krst. Len jeden je Boh a Otec všetkých, ktorý je nad všetkými, preniká všetko a je vo všetkých. Každý z nás dostal milosť podľa toho, v akej miere má nás Kristus obdaroval. On ustanovil jedných za apoštolov, druhých za prorokov, niektorých za evangelistov, iných za pastierov a učiteľov, aby pripravovali svätých na dielo služby, na budovanie Kristovho tela, kým sa všetci nestretneme v jednej viere a v poznaní Syna Božieho, kým nedospejeme zrelého muža k plnej miere Kristovho vzrastu. Počuli sme Božie slovo. Svätého Evanjelia podľa Matúša. Jedenácti učeníci odišli do Galilei na vrch, kam im bol Ježiš rozkázal. A keď ho uvideli, klaňali sa mu, no niektorí pochybovali. Ježiš pristúpil k ním a povedal im, daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Iďte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia v Kristovom kňazstve, milé sestričky, drahí bratia a sestry. Zostane navždy cťou tejto obce Terchovej, ale i jej okolia, aj okresu, že začala tu s tradíciou cyrilometodskej pamiatky. Nás všetkých sem priviedla hlboká úcta ku svätému Cyrilovi a Metodovi, ba do tohto chrámu a okolo neho nás zhromaždila
predovšetkým viera a úprimná láska. Vyrozprávať v niekoľkých minútach, čo znamená pre nás cyrilometodská tradícia, to je takmer nemožné. Možno len niečo naznačiť. Zdá sa nám byť takmer zázrakom, že pre 1100 rokmi, okolo roku 863 a v ďalších rokoch, prišli na naše územie dvaja bratia plní viery a najmä plní lásky ku Kristovi, ale aj k našim predkom, opustili svoju vlast, svoje rodné mesto Solún, v ktorom kedysi pôsobil ako apoštol svätý Pavol, a vybrali sa do krajiny, ktorá bola považovaná vtedy za barbarskú. Vieme, čo vykonali v tejto našej krajine a čo nám z ich práce zostalo cez 1100 rokov. Včera, predvčerom, ste si na tomto mieste pripomínali predovšetkým kultúrnu stránku ich misie. Je veľká a nech je požehnaný každý, kto vyzdvihuje túto kultúrnu prácu svätého Cyrila a Metoda. Nech je požehnaná každá kniha, každá báseň, každé hudobné dielo, každá dráma, ktorá vyzdvihne požehnanú činnosť svätých bratov. Nech je požehnaný každý, kto šíri túto myšlienku kultúrneho bohatstva, či sú to už spisovatelia, či je to rozhlas alebo televízia. Ale ja by som tu chcel predsa len poukázať na tú druhú stránku misie svätého Cyrila a Metoda, ktorá bola náboženská, duchovná, možno povedať až mystická. Reč, ktorú písmená, ktoré zostavili, reč, ktorú k nám priniesli, knihy, ktoré napísali, to všetko bolo naskrz tesne spojené s cirkvou, to bolo spojené s evanjeliom, to bolo spojené s tajomstvom spásy. Oni prví pred 1100 rokmi dali do rúk našim otcom Božie slovo, starý a nový zákon, knihu kníh. Naši predkovia počúvali najprv a zda v prírode, potom čím ďalej, tým viac v chrámoch, to isté Božie slovo, ktoré počúvame aj my dnes v tomto chráme. Počúvali podobenstva o márnotratnom synovi, o Márii Magdaléne, o odpúšťaní hriechov a modlili sa tie isté modlitby, ako sa modlíme my. Modlili sa modlitbu Otče náš. A tí naši predkovia, ktorí predtým žili možno takmer bezobsažne, naraz sa v tejto modlitbe Otče náš modlili: odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame. To bolo v prostredí pohanskom, kde ešte vládla často krvná pomsta, čosi úplne nové. A nie len to. Dávali sa krstiť, dávali si krstiť svoje deti, ktoré sa zároveň stávali synmi a dcérami Božími. Pôsobením svätého Cyrila a Metoda mali možnosť naši otcovia nazrieť do tých dejín spásy, ktoré iné národy poznali už predtým a do ktorých sme aj my zaradení dnes. A tak naozaj sa spĺňalo to, čo čítame v živote Metoda. Milosrdný Boh, ktorý chcel, aby každý človek dosiahol spasenie a prišiel k poznaniu pravdy. Za našich čias pre národ náš, o ktorý sa nikto nikdy nestaral, k dobrému dielu vzbudil nášho učiteľa, blahoslaveného Metoda. Keď porovnáme všetky jeho cnosti a snahy s inými bohumilými mužmi, nezahambíme sa. Každý národ sa môže cítiť šťastný, ak má nejakú veľkú ideu,
ktorá ho môže zjednocovať. A ak má nejakú veľkú osobnosť, ktorá ho môže zjednocovať, vtedy sa národ môže cítiť ešte šťastnejší. My môžeme byť šťastní preto, že pri samom zrode nášho národa, našej kultúry, udomácnila sa u nás cirkev, udomácnilo sa u nás evanjelium a začal prebývať medzi nami Kristus, ukrižovaný a vzkriesený Pán, a to zásluhou takých osobností, akými boli svätí Cyril a Metod. Možno si ich ctiť nielen ako vzdelaných a kultúrnych ľudí, možno si ich ctiť nielen ako mužov charakterných a obetavých, možno si ich ctiť ako svedcov. A preto tieto dve veľké osobnosti zo začiatku našich dejín sú súce na to, aby nás pri pohľade na nich čosi spájalo, aby nás čosi dávalo do jednoty. A to, že pri príchode do našich krajín im mohol Rastislav a potom neskôr Kocel dať k dispozícii niekoľko desiatok mladých chlapcov, synov našich otcov vtedajších, to dokazuje, že tento národ, jeho rodiny boli schopné vychovať synov, ktorí sa mali pripraviť na kňazstvo. A to, že svätý Metod pri svojej smrti, keď ho žiadali, aby určil svojho nástupcu, mohol povedať o svätom Gorazdovi, ktorý pochádzal pravdepodobne z oblasti medzi Nitrou a Galantou: toto je vašej zeme slobodný muž, učený dobre v latinských knihách, pravoverný, to buď vôľa Božia i vaša, vaša láska, ako i moja. To, že svätý Metod mal medzi svojimi žiakmi aj takéhoto muža z našich radov, z radov našich otcov, to nás tiež môže naplňať hrdosťou a i pohľade na neho sa môžeme cítiť byť jednotný a patriť do jednej rodiny. Ako sa potom semeno zasiate svätým Cyrilom a Metodom rozvíjalo v našej krajine, o tom niečo vieme, mnoho čaká ešte len na spracovanie. Jedno je však isté. Od chvíle, keď naši otcovia a matky prijali Kristovo evanjelium, od chvíle, keď boli pokrstení, keď sa ich deti stávali i deťmi Božími, od tej chvíle už nemuseli padať do hrobov ako nemá tvár, nevedomá, ale mohli žiť ako synovia a céry Božie, stvorení na Boží obraz a na Božiu podobu. Evanjelium stvárňovalo ich život. Týždeň čo týždeň sa schádzali v nedeľu po našich chrámoch, ktoré v neuveriteľnom množstve od 10. 11. storočia sa stavali po celom našom Slovensku. A jednoduchí ľudia, ktorí prichádzali do týchto chrámov, neskôr aj do domu v Košiciach, v Bratislave, do chrámu v Levoči, títo jednoduchí ľudia mohli potom žasnúť nad tým, čo všetko vyrastá z viery a čo všetko vyrastá z evanjelia. Bola to architektúra, bolo to umenie, bolo to písomníctvo, bola to hudba, bol to chrámový spev. O tomto chrámovom speve mohol po dlhých rokoch pri vydaní svojho Cantus Catholici Benedikt Söleši v úvode napísať, že niet azda národa, ktorý by tak spevom chválil Pána Boha, ako je národ slovenský. A chrámové piesne ovplyvňovali potom aj našu ľudovú pieseň, čiže život z evanjelia, život z viery formoval postupne celý život národa. Drahí bratia, dedičstvo svätého Cyrila a Metoda je bohaté a veľké, nemožno ho vystihnúť niekoľkými slovami. Čo nám toto dedičstvo odkazuje, k čomu nás zavezuje?
Ak naši predkovia prijatím evanjelia a prijatím sviatostí a životom z Krista začali chápať manželstvo a rodinu ako posvetný zväzok pred Bohom, ak výchovu detí začali chápať ako záväzok pred Bohom, ak prácu pre spoločné dobro začali chápať ako poslanie veriaceho človeka, to všetko platí aj pre nás. V minulých rokoch, bohužiaľ, sa kdosi znova pokúšal vrátiť nás kdesi k časom pred príchodom svätého Cyrila a Metoda. Rastislav písal cisárovi Michalovi do Carihradu: náš národ pohanstva sa odvrhol. Od pohanstva sa odvrhol. V minulých rokoch kdosi sa usiloval znova nás vrátiť k tomuto pohanstvu. A my vieme, aké spustošenie svedomí, aké spustošenie charakterov, aké spustošenie kultúrneho a celého spoločenského života to znamenalo. Na niektorých miestach doznievajú ešte vlny tohto pustošenia. Ľudia uzatvárajú manželstvo na niektorých miestach do roka, do dvoch, až polovica týchto manželstiev sa rozpadá. Máme siroty žijúcich rodičov. Výchova sa nám rozpadla na mnohých miestach. Mladí ľudia nevedeli, čomu majú žiť. Práca pre spoločné dobro akoby bola stratila svoju krásu, svoju vznešenosť a nejeden spomedzi nás sa usiloval aj v tejto práci pre spoločné dobro hľadieť predovšetkým na seba a pre svoje dobro. To sú len tri veci, ktoré chcem spomenúť, okrem tých ďalších desiatok, ktoré by sme mohli ešte uviesť. Dedičstvo svätého Cyrila a Metoda nás zavezuje k tomu, aby sme obnovili úctu k posvetnosti manželstva, aby sme obnovili úctu k rodine, úctu k deťom, úctu a pocit zodpovednosti za ich výchovu. A aby sme do nášho spoločenského života znova začali vnášať tú nezištnosť, s akou svätý Cyril a Metod opustili svoju krajinu a prišli k nám, neznámym, aby nám ohlasovali evanjelium a spásu v Kristovi pre naše dobro. A tak sviatok svätého Cyrila a Metoda by sa mal stať u nás opravdivým memoriálom, to znamená živou pamiatkou. Nestačila by len vonkajšia oslava. Táto oslava, a najmä táto duchovná oslava uprostred svätej omše, by sa mala dotknúť nášho srdca a mala by nás viesť k rozhodnutiam, k dobrým a spásnym rozhodnutiam. Dnešný deň by mal byť dňom, ktorom prežívame veľkosť, rozsiahlosť, hĺbku, svetosť a životnosť dedičstva svätého Cyrila a Metoda. Tento deň by mal byť chvíľou rozhodnutí pre každého z nás. Rozhodnutí, ktoré vyjadruje aj modlitba. Bože, pomáhaj nám, aby sme si verne zachovali dedičstvo otcov, aby sme statočne vyznávali svoju vieru a podľa nej aj žili. Teda nie len prvá časť dedičstvo otcov zachovaj nám, Pane, ale daj nám aj sílu, aby sme svojim pričinením toto dedičstvo uchovávali, rozvíjali a zveľaďovali. Svätý Cyril a Metod uviedli našich predkov do tajomstva Kristovho. Toto tajomstvo spásy je živé dodnes. Svedectvom toho je aj toto naše bohoslužobné zhromaždenie. Aj my sme od chvíle krstu zapojení do tajomstva Kristovho, oživujeme si ho modlitbou, slovom svätého písma a sviatosťami, najmä účasťou na obete svätej omše. Nech nás tento sviatočný deň, nech nás spomienka na svätého Cyrila a Metoda vedie k tomu, aby sme si rozvíjali lásku k Božiemu slovu, lásku k bohoslužbe, k vôli, ktorej svätý Cyril zostavil písmena a preložil bohoslužbu do staroslovenčiny zrozumiteľnej našim predkom. Nech nás táto chvíľa
utuží v oddanosti Petrovým nástupcom. Nech nás táto chvíľa vedie k starosti o kňazský dorast, ktorý tak starostlivo svätý Cyril a Metod zhromažďovali, že pri smrti svätého Metoda sa mohlo hovoriť o 200 kňazoch na našom území. A nech nás táto chvíľa vedie aj k prehlbeniu úcty k Matky Božej, ktorú úctu priniesli z východu svätý Cyril a Metod, tej Matke Božej, ktorá sa stala ako sedembolestná patronkou Slovenska. Zakončím modlitbou myšlienkami z modlitby svätého Otca. Bože, Tebe zverujem poklad viery slovanských národov. Zachovaj a požehnávaj toto svoje dielo. Svätí solúnski misionári verne plnili príkaz, ktorý dal Tvoj Syn svojim apoštolom. Priniesli do slovanských krajín svetlo evanjelia a blahozvesť spásy. Slovanské národy vstúpili do svätého spoločenstva Tvojich synov a dcér. Nech aj dnes prijímajú celým srdcom tento evanjeliový program a nech rozvíjajú na jeho základe všetky svoje ľudské schopnosti. Nech nasledujú hlas Tvojho prvého volania, ktoré zaznelo pred 11 storočiami a zaznieva podnes. Nech ťa chvália v rodinách, nech ťa chvália i verejne. Nech žijú v pravde a v spravodlivosti, v láske, jednote a v pokoji. Nech víťazia silou dobra nad zlom. Prosme v tejto chvíli, nech ukrižovaný a vzkriesený Pán, ktorý od príchodu svätého Cyrila a Metoda začal prebývať v našom národe a nikdy v ňom prebývať neprestal, nech je v nás a medzi nami a nech nás deň čo deň oživuje svojím svätým duchom. Amen. Credo in unum Deum. Thank you.
dozněla další část Gloria z korunovačnej omše Cédur Wolfganga Amadea Mozarta. A teraz hlavní celebrant a potom jednotlivé stavy přednesou svoje prosby. Otcov svätého Cyrila a Metoda, v této společné modlitbě prosme Pána, aby jsme ostali verní ich odkazu. Pane Ježíšu, na príhovor svätého Cyrila a Metoda, ktorí sa s osobitnou úctou vínuli k Petrovmu stolcu, vštep do srdc všetkých veriacich lásku k tvojmu námestníkovi, nášmu pápežovi Jánovi Pavlovi. Na príhovor svätého Cyrila a Metoda odmeň všetkých kňazov, ktorí sa starajú o zbožný život detí a o to, aby boli natrvalo Božími synmi a dcérami. Pane Ježišu, na príhovor svätého Cyrila a Metoda daj našej mládeži dobrých a schopných učitelů a vychovávatelů. Pane Ježišu, na príhovor svätého Cyrila a Metoda prebuď v našej farnosti i v celom svete záujem o duchovné hodnoty, ktoré by nám pomáhali viesť príkladný kresťanský život. Pane Ježišu, na príhovor svätého Cyrila a Metoda spoj všetkých Slovanov pútom jednej viery, aby spoločnými silami dosiahli plného rozvoja, nielen hmotného, ale aj duchovného. Pane Ježišu, na príhovor svätého Cyrila a Metoda žehnaj nášho otca biskupa Jána Chryzostoma ako i duchovných a svetských predstavených, aby nás viedli cestou pravdy a pokoja. Pane Ježišu, vyslyš naše prosby a naplň nás vďačnosťou za dar pravej viery. Pomáhaj nám žiť zbožne a spravodlivo, aby sme si zachovali dedičstvo našich otcov, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Obetné dary prinášajú zástupcovia veriacich a odovzdávajú ich otcovi biskupovi. Priniesli kalich s hostiami ako prvý z obetných darov. Ďalší dar utvoria voda a víno. Medzi obetnými darmi sú i dary tohto kraja, dary Slovenska, korbáčiky, ktoré všetci dobre poznáme. Medzi darmi sú i slovenské oštiepky, ktoré dokážu vyrobiť šikovné ruky našich ľudí. Medzi obetné dary patria i tieto kvety. Odovzdaním obetných darov k
končí prvá časť svätej omše, liturgia slova, a začíná časť druhá, liturgia obety, ktorú tvoria obetovanie, premeňovanie a sväté prijímanie. Bratia a sestry, modlite sa, aby sa moja a vaša obeta zalúbila Bohu, Otcovi Všemohúcemu. Nech vám prijme svoje ruchu, na kváta stávu svojho mena, na užitok nám i svojej svetej cirkvi. Láskavý Bože, prinášame ti obetné dary na počest našich vierozvestov Cyrila a Metoda a prosíme ťa pre túto svetú obetu udel nám dar jednoty a pokoja skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to naozajme správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista. Lebo Ty si nám v našich vierozvestoch, Cyrilovi a Metodovi, poslal učiteľov národa, horlivých, múdrých ohlasovateľov evanjelia, aby v našej krajine pri najsvetejšej obete v reči ľudu zazneli modlitby a spevy na Tvoju slávu. Ich príklad a slova nás povzbudzujú, aby sme si zachovali dedičstvo otcov, jednotu vo viere a vernosť i poslušnosť Svätej Cirkvi. Preto ťa spolu s anjelmi chválime a radosne vyznávame. Thank you.
naozaj si svätý, Otče, a právom ťa chválí každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježíša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježíša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia tvojho Syna i jeho slávneho zmrtvých stania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vôle zmieril nás s tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre teba, aby sme dostali dedičstvo s tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou Božou Rodičkou, s tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, aj so svätým Cyrilom a Metodom, a so všetkými svätými, ktorí nám, ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u teba. Prosíme ťa, Otče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev, putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Jána Pavla, nášho biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď sebe, dobrotivý Otče, všetkých svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí tvojej milosti odišli z tohoto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z tvojej slávy. Kristovi našom Pánovi, z ktorého štedro dáva svetu všetko dobré.
Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš ti, Bože Otče všemohúci, v jednotě s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať. Oče, Otče, zbav nás všetkého zla, udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vámi. Dajte si znak pokoja.
baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hore, aby si došiel do môjho strechu, ale to je zvýma slovo, v tejto doline dlhých rozhovorov sa oddávna prihovárali skaly ľuďom. Stromy oblohe a my tebe, Pane. Dal si nám krásny kus zeme. Stvoril si ho vo chvíli, keď si vedel, že človek bude chcieť byť živý nie iba chlebom. Vzduchu, oblakov a vôní tu bolo vždy na dostač. A piesni, Pane, piesni štedro. Hľadali a nachádzali sme ťa vo vôni raže, jačmeňa, v okruštiku chleba. Prichádzali sme k tebe potíšku, kým si bol nemluvňaťom. A naše matky ti tkali plátno na košielku, tak ako nám. Zhliadni na naše ruky, Pane, vedia sa zaprieť do pluhu, zložiť k modlitbe. Daj im sílu, aby ich dielom bol dom i chrám. A daj nehu rukám našich žien, aby ich dielom bol chlieb i kvet. Z vln zelene zdvihli sme k tebe, Pane, biele ramená kríža. Ty stával si na vlnách a kráčal k tým, ktorí sa báli. Zostaň, Pane, s nami, lebo nezvečierevá sa, svitá. Je to tvoja dolina, ako i my sme tvoji. Napriek tomu, že prvé písomné zmienky o Terchovej, pôvodne nazývanej Kralova, pochádzajú zo 16. storočia, obec bola bez kostola a farnosti až do roku 1731. Táto okolnosť nútila miestnych veriacich chodievať svetiť cirkevné sviatky a prijímať sviatosti oltárne až do Varína. Terchová bola súčasťou varínskej farnosti a samotný Varín vzdialený 20 kilometrov. Každodenná ťažká práca na poli neumožňovala ľuďom cestovať, vlastne skôr chodievať tak ďaleko. Z toho dôvodu budoval pospolitý terchovský ľud kríže a kaplnky a na týchto miestach vyjadroval svoje prosby, ďakovania a modlitby Pánu Bohu. Rast obce si už nevyhnutne vyžadovala vlastný kostol so samostatnou farnosťou, takže k jeho vybudovaniu došlo v roku 1731 a bol zasvetený svätému Martinovi. V 30. rokoch nášho storočia však už svojou kapacitou tento kostol nestačil. Preto sa cirkevný výbor spoločne s miestnym duchovným Štefanom Bitterom začala zaoberať myšlienkou výstavby nového chrámu.
Je pozoruhodné, že tento dôstojný pán, dnes už 80-ročný Štefan Bitter, sa teší dobrému zdraviu a v dobrej fyzickej i psychickej kondícii dnes ráno v tomto kostole slúžil svetu omšu. Vráťme sa však k histórii tohoto kostola. Prípravné práce síce započali v roku 1938, avšak stavať sa začal až o 3 roky neskôr. Nový rímskokatolický kostol bol 8.10.1949 konzekrovaný nitrianským arcibiskupom doktorom Eduardom Néčejom. Chrám vyprojektoval inžinier-architekt Milan Harminc a bol zasvetený svätým Cyrilovi a Metodovi. V minulom roku si teda celá Terchová pripomenula 40. výročie vysviacky tohoto vzácneho kostola. Za celé to dlhé obdobie si v ňom terchovskí veriaci oživovali zmysel slávnej misie solunských bratov. Novú kvalitu dostala cyrilometodská tradícia v našej obci príchodom dôstojného pána dekana Jozefa Šabu, jednoho z koncelebrantov svätej omše. Za jeho pôsobenia sa stal z chrámu skutočný cyrilometodský stánok Boží. Exteriér i interiér kostola vkusne vyplňajú sochy, obrazy a výjavy z cyrilometodského obdobia Veľkej Moravy. A keďže miestny kostol je najväčším chrámom zasveteným našim vierozvescom na Slovensku, nebolo ďaleko k myšlienke usporiadať cyrilometodské dni v Terchovej, ktorých vyvrcholením je práve táto svätá omša. Verme, že tieto dni si nájdu trvalé miesto v kalendári významných podujatí. Zakladáme novú tradíciu v predstave, že jej prostredníctvom skromne nadviažeme na slávny historický odkaz byzantskej misie. Píše nás bičom Otče náš. Lež jak my tu odpúšťame všetkým naše viny, tak ty odpusť nám naše vidy. Bože, odpusť nám.
modlíme sa. Všemohúci Bože, prijali sme nebeský chlieb, ktorý je znakom jednoty. Na orodovanie svätého Cyrila a Metoda udel nám milosť, aby všetci kresťania zjednotení vo viere mohli spoločne sláviť tajomstvo Eucharistie skrze Krista nášho Pána. Najdôstojnejší otec biskup, všetci tu prítomní hostia i televízni diváci, zo srdca vám všetkým ďakujem za účasť na tejto najsvätejšej obete svätej omše. Nech svätý Cyril a Metod posilne nás vo viere a to, čo sme tu prijali, aby sme zaniesli i do našich domovov, posilnení vo viere, v nádeje a lásku Kristovej. Pán s vami. Nech je zvelebené meno Pánovo. Naša pomoc v mene Pánovom. Nech vás žehná Všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Thank you.
fanfárový súbor konzervatória v Žiline, tak ako začínal, i svetu omšu končí. Dovolte jednu myšlienku na záver. Otvorili sa dvere tie